Vážení priatelia, povedať komplexný pohľad na to, čo sa udialo za 20 rokov, za 10 do 15 minút je vylúčené. Tak sa dosť preto ospravedlňujem, že niektoré veci tam budú musieť chýbať, pretože to je vlastne nemožné. Ale v zásade môžeme povedať o tom, ako sa tento vývoj umeral. Keď som uvažoval, čo povedať všeobecne, čo napísať, aký odkaz, aké posolstvo zanechať aj našim potomkom, pretože ja si myslím, že v tomto 20. výročí by sme mali viacerí zanechať aj svoje písomné prejavy pre našich potomkov, či už teda v novinách, alebo v publikáciách, alebo aspoň možno, že takýmto nejakým spôsobom. Pretože je potrebné, pretože sme prvou generáciou Slovákov, ktorá dožila 20 rokov vlastnú štátu, moderný deň. To sa ešte nestalo, to samo o sebe obdivuhodné. Veľmi rád určite vy všetci by sme si hovorili o tom, ako prekvitá naša vlast, ako náš národ rastie po každej stránke, predovšetkým morálne, pretože ten úpadok najmä morálny je markantný nielen na Slovensku, ale aj v celom svete. Je to dokonca trend, ktorý je propagovaný mass-mediálnym spôsobom, o ktorom možno povedať, že žiadna ľudská generácia sa vo svojom úpadku nekochala tak, ako sa kochá naša civilizácia. Ešte nikto sa tak nechválil úbohostiami, tak ako sa chválime my, prostredníctvom tzv. Celebrít a iných, by som povedal, morálnych alebo duševných mrzákov, ktorí ovplyvňujú náš život viacej ako vedci, ako umelci, ako skutočné osobnosti a to je jedna z najhorších vecí, ktoré sa nám stávajú, pretože vieme veľmi dobre, že spoločenské vedomie je nakoniec to, čo tvorí aj hodnoty, alebo tvorí nakoniec hodnoty, alebo kultúru, alebo fakultúru. Aby sme neboli označení ako celý vývoj ľudstva, alebo veľkej časti ľudstva, ako skutočne degeneratívne. Pretože to, čo prežívame, má všetky znaky toho, čo už prežil starý Rím, rozpadnuté a staré Grécko, kde sa rozpadalo to, čo sa dialo v Babylonii. My to už poznáme veľmi dobre. Úspechy, v stručnosti povedané, tým teda prečítam, čo som si napísal, tak boli pôsobné. Je síce pravdou, že sme sa stali členom svetových organizácií, ale je takisto pravdou, že v nich ničo nerozhoduje. Či sme tam, alebo tam nie sme, je skoro rovnaké. S jedným rozdielom, že aspoň vieme, z prvej ruky nemusí nám povedať do Prahy, alebo z Moskvy, alebo z Budapešti, či čo sa tam vlastne deje. A to, čo sa tam deje, poviem vám svoju skúsenosť z Národnej rady Slovenskej republiky ako poslanec, to vôbec nie je pravda o tom, čo sa v skutočnosti deje. Pretože to je divadlo, to politické divadlo, ktoré sa hrá vo všetkých zrejme parlamentoch, neviem, a na Švajčiarskom nie, tam sa stále hovorí úprimne a otvorene, lebo si to vynútili občania. Ale všade inde, či je to americký kongres alebo inde. To je len divadlo pre širokú verejnosť, ale skutočná politika sa deje tam, kde my ani nevieme, kde sú tí ľudia, a dokonca mnohých ani vôbec nepoznáme. Ani nikdy nespoznáme. Toto sú tí podstatní ľudia, ktorí hýbu našimi osudmi. Takýto je tento svet, my sme na toto výraz prišli, alebo teda aspoň ja osobne, samozrejme to všeobecne známa skutočnosť. A musíme s tým rátať, že život je skrátka tak, že nie to, čo je na povrchu, ale to, čo je v jeho podstate. A teraz by som si dovolil to, čo som si pripravil, vám prečítať. 20 rokov slovenskej štátnej samostatnosti. Prečo som nehovoril o 20 rokoch slovenskej štátnosti? Len krátku poznámku. My sme mali štátnosť nepretržite háda od Vániovho kráľovstva alebo od samovedíši. Aj v Uhorsku sme bola naša štátnosť, respektíve aj naša štátnosť, aj Československo bola aj naša slovenská štátnosť. Ale nebola samostatná. A preto hovorím nie o našej štátnosti, ale o štátnej samostatnosti. A musíme sa samozrejme hlásiť aj v československej štátnosti, aj v uhorskej štátnosti, pretože to bola aj naša. My sme takisto vytvárali hodnoty, takisto sme bránili vlast, takisto sme dávali životy za obranu Uhorska, Československá a tak ďalej. Takže boli to naše štátnosti. Sme prvou v novodobých dejinách zatiaľ jedinou generáciou Slovákov, ktorá má tú čest, to šťastie a tú výsadu žiť už vyše 20 rokov v vlastnom samostatnom štáte. Obnovením slovenskej štátnej samostatnosti a zvrchovanosti sme znovu získali národnú slobodu a neobmedzené právo rozhodovať o sebe. Hovorím o začiatku. To už neplatí, čo hovorím, ale takto sme to. Prvého sme boli takto definovaní. A takto definuje aj Ústava Slovenskej republiky. Teda právo rozhodovať o sebe, svojich vzťahoch, veciach, o vlastných hodnotách, o našich národno-štátnych záujmoch. Ako zápätí väčšinou štátov uznaný rovnoprávny subjekt medzinárodného práva. Toto bola definícia slovenského národa a slovenského štátu 1.1.1993 a prvé mesiace, keď sme boli uznaní štátmi sveta, predovšetkým veľmocami. Začiatok bol teda
skutočne skvelí, obdivuhodní a impozantní. Presne tak, ako z nich Samovej ríše či Veľkej Moravy, a mnohí nám to závidia. To, čo nasledovalo, nám už nemali prečo závidieť, už budeme hovoriť. Vstup Slovanov do kultúrnych dejín, predovšetkým teda Veľkomoravskou ríšou, a nerátame Samovú ríšu, to ešte bolo také, áno, bolo určitá forma štátnosti, ale predsa uznanou bola cez cirkevnú provinciu a ďalšie uznania svojimi susedmi a až Veľkomoravská, tzv. Veľkomoravská ríša, bol impozantný. Ako keby sa Slovania boli z podzemia vynorili, naraz ich to bolo obrovské množstvo, vymlátili aj Frankov občas, boli sme partnermi Byzancie, teda ešte najvyspelejšej veľmoci východemskej ríše. Ale vydržali sme to len 40 rokov, počas kráľa Rastislava a počas kráľa Svätého. Si treba zobrať veľké ponaučenie z toho, že my síce sme schopní dokázať kadečo a veľmi významné, ale horšie sú udržaníci týchto hodnot. My veľmi ľahostajní týmto hodnotám, vidíme to aj dnes. Čiže ten počiatok bol veľkolepý. Veď sme završili to, po čom túžili a na čom sa podielali všetky generácie Slovákov. Veď sme dosiahli to, čo sa zatiaľ žiadnej generácii v slovenských novodobých dejinách nepodarilo. Už len pre tento dejinotvorný prelomový akt, ktorý sa odohral nielen pred našimi očami, ale našou zásluhou, môžeme povedať, že malo zmysel žiť. Ja osobne mám naplnený pocit zmyslu života už tým, že sme sa podielali na obnovení slovenskej štátnej samostatnosti, demokratickou a ústavnou formou, bez prelietia jednej kvapky krvi, čo je veľmi významné, pretože my sme národ, ktorý si nemôže dovoliť v občianskych vojnách strácať svojich ľudí. Dohromady je nás 5,5 milióna. Rozbitých na regionalizmus, konfesionalizmus a neviem čo všetko, stranické všelijaké záujmy, aj samozrejme predovšetkým záujmy osobné, ktoré u nás často vysoko prevyšujú záujmy národa. To je to z prekliatí nášho celého vývoja, ktorý sa tu odohral za 20 rokov. A čo sa týka Európy, ako by sa vznikol Slovenskej republiky, nič podstatné pre európske dejiny vôbec nestalo. Pokračovala odveká hra známa z nášho geopolitického priestoru v strednej Európy od nepamäti. Tí, ktorí rozohrali na šachovnici dejín, boli, ako obvykle, na rozdiel od nás, dobre pripravení. A tak začal ďalší drám na Osten, ktorý pokračuje dodnes. A čo my? Je objektívnou pravdou, že slovenský národ ešte nikdy vo svojich dejinách nebol tak dobre pripravený prevziať moc, aj zodpovednosť za svoj vývoj a za svoj osud. Ako na prelome 2. a 3. tisícročia. Opäť sa však zopakoval ten istý, nemladý, do akejsi druhoradosti v historickom vývoji nás odsúvajúci stereotyp. A opäť ním bola nedostatočná pripravenosť našich elít, či skôr tzv. Korene toho, čo sa dialo a deje dodnes, sú hlboké a spletité. Naša už tradičná v každom prípade neopodstatnená dôverčivosť voči cudzím projektom, ale aj neprezieravosť, bezradnosť a bezkoncepčnosť ponechávajúca vývoj, dokonca aj ten náš vlastný, opäť na koho si iné. Raz na civilizačne vyspelejšieho či pripravenejšieho suseda, raz na nadprirodzené síly či na iné úniky z reálneho sveta pred vlastnou zodpovednosťou. Toto všetko vždy otváralo naše dvere a aj dnes ich otvára dokonca cudzím záujmom ich nositeľov. Od tzv. Poradcov až po dobrodruhov či podvodníkov či aj medzinárodne známych zločincov, ktorí ako vlk v ruku báračom sa vedia prichotiť našim predstaviteľom či získať ich za povedzku 10 striedov. Tohoto všetkého sme boli a dodnes sme svedkami nášho každodenného. Navyše platilo a vždy bude platiť, že kto nemá zodpovedne na úrovni doby, ale aj z hľadiska dlhodobej perspektívnosti vytvorenú vlastnú koncepciu svojho života, je automaticky odkázaný na cudziu. A tam vždy býva, a celkom prirodzene a logicky, predovšetkým ak nie výhradne, vytvorená na prospech toho, kto ju vytvoril. A ani koncepciu Európskej únie, ani koncepciu NATO sme nevytvárali my. A preto celkom zákonite a logicky o ničom podstatnom v týchto organizáciách ani nerozhodujeme. Sme iba ich podriadenými členmi a podriadení cudzím záujmom aj cudzej väčšiny, ktorá rozhoduje opäť prirodzene a logicky právom silnejšieho na svoj prospech. To mi nikto nevyradí.
tejto svojej dominancie sa táto väčšina, ktorá rozhoduje dnes o svete, nikdy dobrovoľne nevzdá, si treba uvedať. Určite neurobia tú chybu, ktorú urobil Gorbačov a jeho vedenie, že by sa v mierových dobách veľmoc zdala svoje dominancie na území, ktoré zaplatila krvou až pobedy. To nemá obdobu. Už strata vlasti, strata je slabé slovo. Ja si myslím, že Gorbačova prekladá celý ľudský národ, že ho prekladá, že vidíte, že to žilo v cudzine, a keď sa pokúšal byť prezidentom, dostal myslím, že mizerných 5% na posledných dnes. To vy viete určite tieto veci. Národ vie veľmi dobre, že kto je na jeho strane, ho zradil, akým spôsobom. Ešte k tomu sa takých podmienok, že na to doplatili Rusi najvyšším počtom samovrážd, ktoré sa kedy odohrali, kde sa vrátilo 500 000 ľudí z východného Nemecka a nemali ani kde bývať, ani prácu, ani nič. No, však to poznám. To znamená, že tu presne je náš slovenský a slovenský hlavný problém a problém osudový. Ide a vždy išlo o zlyhanie národných elít pri kľúčových udalostiach nášho vlastného vývoja. A možno priamo hovoriť, ako som to už povedal, o zrade. O tej zrade najhoršie, pretože zrada vlastný je skutočne zrade nevypustiteľná. Zrade preto, že každá časť spoločenstva a elita predovšetkým musí poznať svoje povinnosti. Najmenej nezastupiteľné v organizme národa. A úlohou skutočnej elity je sústavne myslieť, sústavne tvoriť nové a nové koncepcie, perspektívy a východiská pre svoj ďalší rozvoj spoločenstva, ktoré je prirodzenou a organickou súčasťou. My keď sme zakladali v 92. roku stálu konferenciu slovenskej inteligencie, jedným z prvých bodov bolo napísané: prijímame na seba príslušný podiel odbornej a morálnej zodpovednosti, ktorá prislúcha inteligencii v demokratickom a právnom štáte, za ktorý považujeme Slovenskú republiku. Uvedomovali sme si, že by sme neprevzali politickú zodpovednosť, lebo sme nemali politickú moc. Prevzali sme príslušnú časť odbornej a morálnej zodpovednosti. Nechám na vás a samozrejme na dejiny, ktoré to posúdia v tom zmysle, či sme odborne zlyhali a či sme zlyhali morálne. Aj my. Politici určite. Zlyhanie tej našej tzv. Slovenskej elity. Tu sa vyčlenujeme, my ale to vysvetlím potom neskôr. Hovorím o celej slovenskej elite, o 100 000 právnikov, inžinierov, doktorov, technickej inteligencie, ktorá absolútne sa nezapojila do tohto národného zbytočného zápasu. Absolútne. To, čo sme vytvorili my, aj tie námestia, asi vtedy mali 40 000 ľudí, asi to pamätáte, bolo to priamo prenose. Od Mandeláku u nás v Bratislave všetky ulice boli plné. To bol len zlomok slovenského národa. Teda zlyhanie tej tzv. Slovenskej elity, ktorá celých 20 rokov tzv. Normalizácie trestu hodne doslova spala. Trestu hodne spala, 20 rokov. Ani jeden koncept nevznikol, nič, čo by sa bolo zbúrilo tej skutočnosti, ktorá tu bola, že sme okupovaným štátom. A že sme zotročili národ. Tragikomicky dokazuje zrejme ojedinelý prípad v celom východnom bloku. Keď tzv. Mazleninskú ideológiu a jej vedúcu úlohu strany ako predvoja spoločnosti opustili už aj Moskvu, tak právnická elita, tzv. elita, na právnickej fakulte Univerzity Komenského na konci 80. rokov v čase už skutočne uvoľnené, dalo by sa povedať, ktorý smeroval celkom iným smerom. Vytvorila táto právnická tzv. elita diskusný intelektuálsky klub s názvom Leninská iskra. A keď pán profesor Prusák prišiel na Koreň začiatkom 90. rokov a videl, čo sa tam deje, ako sa tam diskutuje, že sa kryštalizuje názor na to, čo budeme robiť a tak ďalej za pochodu. Tak hovorí, pán Hornáček, to ste mali založiť pred 5 rokmi, pred 6 rokmi. Ja som sa ňou podal a hovorím, pán profesor, to hovoríte vy, profesor práva, my neakademickému mania. Nemali ste to náhodou založiť miesto Leninskej iskry vy. No. Tento výkričník nezorientovanosti sa neschopnosti pochopiť a včas správne reagovať na vonkajšie vplyvy a v neposlednom rade aj prejav intelektuálnej lenivosti a národnej ľahostajnosti nie je pre nás mementom, ktorý by sa už nikdy nemal opakovať. Ak chceme prežiť sa. Tak teda opäť ako vždy, keďže sme nemali žiadnu vlastnú koncepciu, začali sme improvizovať za ucho. Všetko to, čo sa odohralo, to, čo ste už boli svedkami, aby sa improvizovalo skutočne tak. Pýtal som sa napríklad jedného zakladajúcich členov Koreňov,
pána Husku, ktorý sa zaoberal kybernetikou a synergetikou a neviem čím všetkým. Či má niečo v šuplíku? Čo robil 20 rokov? A kde sú tí žiaci, ktorým sa prichádzal do styku s mladou inteligenciou, vychoval 20 rokov na ekonomickej škole? Kde sú tí mladí, ktorí vystýpne má záujem o tie národné veci, trápi ich situácia, chceli by niečo zmeniť? Kde sa vytvárali nejaké, také by som povedal, také bunky, alebo ostrovčeky, tie pozitívne tzv. Deviácie, ľudia so zdravým rozumom. Čo ste robili? Nemali nič. Nemôže nikto povedať, že sovietské vojska nám bránili to, aby sme rozmýšľali alebo písali koncepciu, hoci do toho šuplíka, čakali na hodinu A a povedali, teraz je čas vyťahnuť a ideme na to. Nikto, dobre počuť, nikto nemal pripravené na Slovensku žiadnu koncepciu. To je trestuhodné a ten trest prežívame. Teraz sme prežívame na vlastnej koži. My, malá časť národne uvedomenej slovenskej inteligencie, sme sa ujali iniciatívy už pri prvej vodnej príležitosti, ktorá bola tzv. Polčková vojna, spor vtedy ešte spoločného štátu. Bolo to presne, aby som to pripomenul, 30. marca Slovenskou národnou radou, dnes historickou budovou Slovenskej národnej rady, keď pán Zeman deň predtým v televízii povedal známu vetu pri tých sporoch, pro sviet to bude Československá federatívna republika, ale když tí Slováci tak chteli, a si to třeba z doma na Slovensku říkajú Česká a Slovenská federatívna. Tak to bolo napnutie do tváre skutočne a označenie nás za druhoradých, ktorí môžu na svojom sediackom dvore hovoriť, čo chcú, ale presne to bude. Presne nemá obdobie, aby štát mal 12. To je úplne vylúčené. Po každej stránke. Nehovoriac o tom, že to je urážlivé. A tak sme sa chopili iniciatívy a prirodzene aj programovo sme nadviazali na odkaz našich predchodcov v naplňaní zmyslu slovenských dejín, ktorým je. A keď sa ktoréhokoľvek učiteľa dejepisu spýtate, tak vám nebude vedieť povedať, čo je zmyslom slovenských dejín. A pritom je to také jednoduchá prost. Začneme tým Vaniovým kráľovstvom, ktoré je krásne opísané, tá vzbúra básni Moro. Voľ neví, ako byť otrok. Aby to povedali jasne, to je celá idea našich dejín. Voľ neví, ako byť otrok. To znamená, že zmyslom slovenských dejín je žiť slobodný národný život a zvrchovane rozhodovať o vlastnom osude. Je to absolútne presné a je to absolútne jednoduché. A predsa, keď sa spýtate kohokoľvek, najmä tých učiteľov dejepisu, čo učíte tie deti? Učíte ich, že 1815 až 1843, čo je určite čísla. To si načítajú dneska všade, v knihách, Google všade. Ale podstata, kde je podstata? No, vidíte, poznáte. Tuto je vnútorná zadlženosť slovenskej spoločnosti, ktorá je obrovská, je najväčšia voči mladej generácii v tomto. Čiže my sme ich neodovzdali odkaz zmyslu slovenských dejín. Je to, keby to nebolo také strašné, je to na svete. A zvrchovanie rozhodovať o svojom úsude, lebo my sme sa tiež prvoti bavili nakoniec o tom, že ako byť zvrchovaný, ako zvrchovanie rozhodovať. Dokonca sme písali do OSN list, že či sme uvedení na zozname národov. Bolo to veľmi naivné, predstavte si. Zistili sme, že Organizácia spojených národov nie je organizáciou spojených národov, ale organizáciou spojených štátov. Pretože žiaden národ, ktorý nemá štát, tam není evidentný, ani není považovaný za národ, za etniku. Dovidenia. Vtedy nás to prišlo na myšlienku veľmi rýchlo a logicky a zákonod. Musíme o tom myšľať, či chceme alebo nechceme, nemáme inú šancu. To je jednoducho v rozmieru k tomu, aby sme sa emancipovali. Nie, či my chceme alebo nechceme. Ak nechceme žiť ako Kurdovi alebo práve, ak neviem. Baskovia, nie Baskovia. Nemáme inú šancu. Tak aj toto nás donútilo uvažovať už okamžite tým smerom, že ako sa dostať do štátu, ako to urobiť. No. Teda zvrchovanie rozhodovať iba rovnoprávne a medzinárodne uznávaný subjekt. Nikto iný. A to je možno iba prostredníctvom vlastného štátu. Obnovenie slovenského štátu teda nebolo cieľom, ale prostriedkom a nevyhnutnou podmienkou našej emancipácie v spoločenstve slobodných národov a zvrchovaných štátov. Túto výzvu sme prijali ako samozrejmosť a zamerali sme sa na jej čo najúspešnejšie zvládnuť. A tu môžem povedať, že už vyšla aj mnoho kníh a ja mám rozpísanú knihu, dúfajme, že sa mi podarí aj dopísať, kde jasne dokazujeme, že nebyť občianskeho tlaku, tak naše politické elity, ani pán Mečiar, by sa nikdy nerozhodli preto, aby sme sa vydali cestou štátnej samostatnosti. 11. septembra, nášho 11. septembra
amerického toho falšovaného a povymýšľaného a nášho 1991 prišiel okrem iného aj Michal Kováč, Mežiar, Jaško, Prokeš, predseda Matice Slovenskej Marku, Slobodník, Kalistý, Povaver, doslova 35 ľudí, ktorí boli mienotvornými osobnostiami, boli predstaviteľmi združení, občianskych združení národnej vedomnej inteligencie a boli aj predstaviteľmi vtedy relevantných a rozhodujúcich politických síl, ktoré vyhrali v roku 1992 voľby. No. Čiže bolo našou zásluhou, konkrétne spoločnosti Slovenskej inteligencie KORE, že sme zvolali toto stretnutie a že sme mali takú spoločenskú autoritu, že títo ľudia prišli. Skúste dneska zvolať hocia pána Fica, aj tých sme pozývali, alebo ja neviem, koho chcete, predsedu Slovenskej národnej strany. Nezáujem. Preto to vyzerá v našom štáte tak, ako vyzerá, pretože vždy, keď sa odpojí od mozgu podstatné časti tela, ruky, vláda, dopadnú rovnako. To je jedno, či v Afrike, alebo preto sa obávam ďalšieho vývoja ešte viac ako to, čo prežívajú. Pretože rozhodujúce politické sily neboli presvedčené o potrebe riešiť túto kľúčovú a rozhodujúcu otázku nášho ďalšieho perspektívneho rozvoja obnovením slovenskej štátnej samostatnosti. Poviem presne slova pána Mečiara, ktorý prišiel toho 11. septembra, presne si pamätám, kde sedel v mojej materii, prišlo 35 ľudí nakoniec a povedal, že jedinou šancou je, že musíme dohrieť na národ v lode federácie a že musíme to dosiahnuť negocióznym spôsobom a to tým, že budeme čím ďalej viacej právomocí si ako vyhrať na našu spoločnosť. Ja som na to oponoval 3 pražskými dohodami a košickým mladým programom, si Košičania viete, o čom hovorím. Že oni, keď vidia, že je napätie, oni by nám aj dali, aj tú ponočku by nám nakoniec dali, je to veľké dnes na chvíľu. Ale veľmi rýchlo by sa mi zakrútili, nás pár by pozatvárali, platil zákon na ochranu republiky, 12 rokov a vyššie. Boli by sme si svoje užili a bolo by na Slovensku, ako sa hovorí v Čechách, ticho po pieši. Takže by sme pochopili tento proces ináč a presvedčili sme aj pána Mečiara, nemyslíme ja, ale všetci, že tam bola veľmi silná, by som povedal, úroveň intelektuálna ľudí, ktorí vedeli argumentovať sami, prečo musíme a prečo je to nevyhnutné a prečo teraz a prečo takto. To všetko sa udialo na spoločnosti Korene. Potom sme sa spojili s Maticou Slovenskou, ktorá na seba zobrala tú zodpovednosť, že mala meno, tlačiareň na plagáty a požiadala o magistrát Bratislavy na celonárodné zhromaždenie za Zachované Slovensko. Ale my sme zorganizovali všetko. Ja som mám dokumenty, tak ako mám tu napísané vlastnou ruku, čo sú kľúčové dokumenty, to som povedal aj minulé Bajníkovi. Nie on má totiž. Bajník so mnou spolu moderoval tie celonárodné zhromaždenia a Matica ani jedným slovom vo svojich knihách 20 rokov nespomenula Korene. Tak ja vám hovorím pravdu, aká ja, ktorú dokážem vo svojich knih. S dokumentami, ktorého vlastnou rukou som napísal scenár, réžiu, minutáž a viedol som tie, ak ste ma videli, ak si to pamätáte, bolo to v televízii, mám to našťastie aj na video záznamoch, ktoré som dostal z televízie. Všetko sme robili my. Neboli toho, že iniciujeme Maticu my, tak by sa bolo stalo to, čo povedal pán Markuš na tom stretnutí 11. pamätnom, keď sme hovorili, musíme vyraziť do ulici. Najvyšší čas, všetci riešia veci na ulici. To nestačí vydať vyhlásenie. On povedal to. A ja si nemyslím, dajme vyhlásenie. To povedal pán Markuš. To je zapísané v tých zápisoch, ktoré mám ja z tých porách, ktoré sa tam odohrávali. A trvalo nám 11 dní, kým sme presvedčili pána Markuša. 11 dní sme ho lámali, aby sa Matica pridala, aby požiadala o celonárodné zhromaždenie, vytlačila plagáty, to bola už aby my sme to spustili. S tými osobnostiami, a vy mnohí ste to videli aj v televízii, lebo to bolo vtedy ešte preč. Bolo to šťastie. A tým sa chytol celý národ a bola definitívne vytýčená cesta, ktoré sme sa nevrátili, a ktorá viedla až dnešnej vlastne obnoveniu slovenskej štátnej samostatnosti. Čo nám pomáhalo? Pomáhalo nám nielen vlastne presvedčenie, odhodlanie, odvaha, akcieschopnosť, ale aj vonkajšie okolnosti. Bol to najmä príklad emancipujúcich sa národov, ktoré boli ochotné ísť aj do občianskych bojev, trvať sa, nechať sa zabíjať. Videli sme Balské republiky, videli sme, ako to prechádza. My sme sa poučili na tom a povedali sme si, nie, tady to nie. Tak to nepôjde. A skutočne sme to urobili. Najmä zásluhou slovenskej inteligencie, lebo my sme viedli aj garantovali tie zhromaždenie. Nedošlo skutočne ani k potičkám, bitkám, hoci to bolo napäté. Ja keď si predstavím dnes, či by som mohol zobrať zodpovednosť za 40 000 ľudí, ktorí sú napätí v dobe, ktorú videli v celej Európe
deje, ako sa zabíja, strieľa, krváca. Stačilo, ja vám poviem, čo stačilo. Stačila nejaká hystéria, ušlapaný človek, rozbitý výklad a mohla sa spustiť. Stačili pár štebákov, ktorí tam boli určite prítomní, tak ako sú prítomní vždy a všade, je to ich povinnosť nakoniec, vyprovokovať takého živčáka alebo niečo také, čo sa stalo. A z tých relatívne slušne sa správajúcich a kultivovaných ľudí, ktorí tam stáli, sa mohol stať zdivočený dáv, ktorý mohol skončiť. Takže nás pozatvárajú, že kvôli tomu, že sme zodpovední boli za to. No, stalo sa, chvála Pánu Bohu a všetkým týmto, že to dopadlo ako to dovolí. Čiže bol to príklad emancipujúcich sa národov, ktoré obnovovali svoju štátnu suverenitu. A bola to aj neochota pražských centralistov uznať slovenský národ ako rovnocenného partnera, to bol vtedy ešte spoločnom štáte. To bola jediná zásluha Čechov. Nenechajme si vnútiť, prosím vás, že nevíš Čechov, že nebudeme mať samostatný vlastný štát. To nie. Pozor, to bolo v našej reči. A ja môžem odprísahať pred vami všetkými a pred dejinami, že nikto nás neštudoval. Ani CIA, ani FBI, ani Mossad, ani nikto z týchto, alebo KGB, alebo ja neviem, všetko ešte existuje, nie. Na koreňoch sa kryštalizovala slovenská štátna samostatnosť, idea slovenskej štátnej samostatnosti. A preniesli sme ho, ako som už povedal, na politických predstaviteľov, ktorí sa ich chytili a môžeme im poďakovať skutočne, že ho realizovali potom aj svojimi podpismi pod ústavou, zvrchovanosťou a nakoniec aj vlastným samostatnosti. To je povedať. A čo ešte ďalej? Však je tu svedok, ktorého som už dneska spomínal, pán Hanžák. Dobre počúvajte, čo ešte to spôsobilo, to, čo dneska absolútne neexistuje, aby sme chceli niečo zmeniť. Akože chceme. Ja neviem, kolegu vám poviem, čo k tomu chýba, vám poviem, čo sa vtedy odbilo. Doslova tisícky novinových článok, stovky vystúpení v rozhlase a televízii, osobné aj kolektívne iniciatívy, stovky rozhovorov, stretnutí s občanmi a študentami na vysokých školách na internetu. Toto sa odohrávalo v 90. rokoch, v 90. roku. Každý boží deň, korene sa nezastavili, nás sa dvere nezatvárajú. Či v sobotu, či v nedeľu. To bol úrod, z ktorého sa sústavne vyletovalo lietadlo, prichádzali iniciatívy, vychádzali ľudia s povereniami, utekalo sa do redakcie. A najmä sme mali možnosť to, čo dnes nemáme možnosť osloviť ľudí cez rozdať, ja som mal skoro každý týždeň komentár dňa, bol už piatku mi to umožnil na popoludní s rozhlasom, pomerne sledovanom čase medzi 4. a 5. hodinu. Síce 5-minútový, ale za tých 5 minút sme to nabili, máme tu všetky tie komentáre. A nie len ja, aj Julko Hančárik, Jano Kašala, Jano Lazar, môj Medveď a ďalší členovia spoločnosti. To, čo sa uvarilo u nás na Koreňu, čo sme si vykryštalizovali, to okamžite išlo cez nosičovo. A ovplyvňovali sme tým slovenskú spoločnosť. Napokon však rozhodla najmä naša akcieschopnosť organizovať 10 000-ové celonárodné zhromaždenia a dať vývoju slovenskej spoločnosti jasný smerec. To sa podarilo najmä vďaka iniciatíve za zvrchované Slovensko, ktorá zjednotila všetky rozhodujúce národné sily. Mienkotvorné osobnosti, inštitúcie, občianske združenia aj politické subjekty a nasmerovala celú slovenskú spoločnosť, teda už definitívne na cestu svojej plnej emancipácie a obnoveniu slovenskej štátnej samostatnosti, zvrchovanosti a medzinárodnoprávnej subjekty. Zároveň sme si však uvedomili, že ani rozpad tzv. Východného bloku, ani rozpad Sovietskeho zväzu na samostatné národné štáty, ani rozpad Jugoslávie alebo Československa sa nedieje náhodne. Zvlášť, keď základnou doktrínou súčasných tzv. Globalistov je likvidácia národných štátov a s ním aj národov, aby mohli z jedného centra moci ovládať celý svet a jeho prirodzené zdroje a tvorivý intelektuálne kapacity využívať výdane na svet. Samozrejme, že sme si uvedomovali, že Slovensko je slabšie ako Československo. A Jugoslávia, vidíme, ako dnes vyzerá, bola silnejšia, keď bola pohromada. Aj Sovietský zväz ako taký, alebo Sovietský blok bol silnejší, ako je to teraz. To je sprievodný znak. Ale tak ako rodina je slabšia, keď sa dieťa vydá, ožení, je to prirodzený vývoj, ktorý sme využili, myslím si, ako som už povedal, v zmysle slovenských dejín a v zmysle jeho odkazu. Inej cesty zmenia. V zmysle tejto doktríny, či už slúbmi, oceneniami, popularitou, korupciou, vyhrážaním, získavajú či podrobujú si domáce elity a robia z nich svojich pomáč. Vy, ktorí sledujete vývoj mýtu Havel, napríklad, tak je to presne taký istý mýtus, ako sa vytvoril Tatičkový Masaryk. Pravdy jednak, skoro by som povedal, bolo, alebo skoro nič. Tento prefíkaný, dneska si trúfim povedať doslova podvojil. Tento vysoký hráč špinavej hry, ktoré sa dopustil na kadečom, ktorý rozdával
slovami, ja neviem, slobodu národov, ale nevedel pochopiť, že aj Slováci sú národ a že im patrí takisto sloboda. A povedal to známu vetu, nepovažoval by sa príliš inteligentný řešiť situácii tá rukama. Pamätajte si to, no? Nenapadne sa dať za výhráž. Pripomenul nám homológu, čo pravdepodobne. Ale dobre, že to urobil. To my sme si povedali, stačí. No. To všetko boli veci, ktoré toto dotvárajú. A preto každý národ, ktorý chce byť úspešný a žiť ľudský dôstojný život slobodného a zvrchovaného subjektu o svojom osude rozhodujúcu, musí sa rázne a nekompromisne vysporiadať s vlastnými zradcami. Tejto veci som sa dotkol viackrát, nevždy je pochopená správne, tak budeme sa snažiť ju vysvetliť, tak aby sme keď sme mali dočinenia s Fedorom Gálom, alebo ja neviem, kto to boli takí exponenti Vetvenky, no to je jedno. Vedeli sme presne, s kým máme dočinenia. Ale ľudia, ktorí nás radili z vlastných kruhov, a bolo ich nemalo aj v Korene. Aj v Korene, aj v Slovákii. Aj tí budú mať svoje miesto v jednej z kapitol tejto knihy, ktorá bude, pretože to sú najnebezpečnejší ľudia, o ktorých neviete. Sú to ľudia, ktorí vás spokojne zapíšu od chrbta, zlikvidujú vás, ohovoria vás, alebo vás, ja neviem, zradia. Preto sa s zradcami treba vysporiadať jednoznačne. Ak to neurobí, nemá šancu na ďalší. Lebo ak to neurobí, ten národ a nevyčísli si svoj priestor, môže byť proste aj najpracovitejší, najobetavejší, najtvorivejší pri budovaní svojej vlasti. Jeho vlastní zradcovia o všetky nimi tvorené hodnoty pripravia a nakoniec ho pripravia o slobodu zvrchovaná za štát. Toto relatívne úspešne robia naši predstaviteľi, ktorí každoročne prihodili volí. Väčšinu z nich, aby som nebol teda negeneralizoval, ale väčšina prevažná väčšina. Už som to neraz povedal, ale zámerne to zopakujem a budem opakovať, až pokiaľ si to všetci, najmä však kompetentní vodcovia národných síl dostatočne neuvedomia a nezačnú už konečne konať. Áno, súčasný úpadok až letargia slovenskej spoločnosti, vstúpajúci tlak susedov, oslabovanie našej suverenity a neplnenie si povinností predstaviteľmi nášho štátu až nápadne pripomína úpadok, rozklad, zánik nášho najväčšieho štátu, Veľkej vojny. A tam došlo v zrade, keď Svetopluk, dnes je to protiústavný čin, pretože odvolávame sa na cieľometodské dedičstvo, Svetopluk nielenže vydal kráľa Rastislava, svojho vlastného kráľa, Frankom, čo je kráľ vražda zároveň vlasti stáda, ale pre nás inteligenciu urobil ešte horší krok, a to je ten, že rozhodnal prvé učilište, vysokoškolské učilište podľa byzantskej alebo konštantinopolskej akadémie, ktoré sme tu mali v nártexe Kostolíka, ktorý je na Devíne, čiže prvú devinskú akadémiu sme mali my. Nebola ani v Poloni, ani na Sorbonne, ani nikdy inde. V širokej strede a západnej bola u nás, 9. storočí. Výhnaním metodológie žiakov si viete predstaviť, kde by sme boli, keby sme si boli vlastnú elitu ako budúcu vládnu slovenskú štátu vychovávali od 9. storočia do dnešného, do 21. storočia. Kde by sme boli oproti tomu, kde sme, keď nám vychovávali našu a odnárodňovali našu inteligenciu vyše 1000 rokov. A žiaľ odnárodňujú až do dnes. Vlastní učiteľi. No, na tým sa teraz skutočne kážem. V tejto kritickej situácii je nevyhnutné vysporiadať sa nielen s domácimi zradcami, ale aj s tzv. Falošnými vodcami národných síl, ktorými sú často skompromitované osoby, nasadené na ich čelom s cieľom skompromitovať celý náš národný pohľad. To je dôvod, prečo som vystúpil z Matice Slovenskej, ale to tu rozoberať nebudem, pretože je nepriateľné, bez ohľadu na to, či poznám alebo nepoznám Mariana Tkáča osobne, akože ho poznám veľmi dobre a dlhé roky bol našim členom, aby na čele Matice Slovenskej, ktorá má ambíciu a potrebu byť morálnou autoritou slovenskej spoločnosti, pretože slovenská spoločnosť dnes morálnou autoritou nemá. Až na pár jednotlivcov, je to veľmi starý, už nemá žiadnu autoritu. V príhodnej chvíli, keď sa niečo stane, v kritickej chvíli, tu nemá kto osloviť národ s dôveryhodnosťou, ktorá morálna autorita má mať a povedať mu toto alebo toto nie. Aby som to len uzavrel, aby si si ja som nevystúpil z Matice Slovenskej, že som chcel úsť bez zodpovednosti. Ja som odišiel z Matice Slovenskej pred jej nezodpovednosťou, pretože je nezodpovedné, aby na 150. výročie Matice Slovenskej, keď sa majú doniesť obrazne povedané
vzácne dary na pamiatku mužov, ako bol Mojžiš a Guzmán. Posadíme na Mojžišov stole človeka, ktorý evidentne udával svojich vlastných kolegov štátnej bezpečnosti ako agent, udávač. To je nepriateľ. Neochota našich predstaviteľov komunikovať s národne uvedomelými elitami nás núti, a teraz záverem to už vás nebudem unavovať, ale poviem, čo je potrebné urobiť podľa môjho názoru. Nás núti výjsť na námestia do ulic a dať jasne a jednoznačne našim predstaviteľom na vedomie, že nesúhlasíme s ich politikou, ktorá vedie náš národ a štát do západu. Ak sa na toto neodhodláme, je zbytočná naša konferencia. To vám celkom otvorene. Zároveň je však nevyhnutné, a vyplýva to priamo z povinnosti inteligencie v demokratickom štáte, nahradiť súčasný hodnotový a koncepčný chaos vlastnou koncepciou nášho národoštátneho života, čo je hlavným zámerom a zmyslom činnosti našich družín. Táto koncepcia je pripravená a do detailov rozpracovaná v našich zborníkoch z konferencií a čaká na realizáciu politickými predstaviteľmi nášho štátu. My sme pripravení. Skutočne sme pripravení. Vyše 50 publikácií a najmä tie zborníky, kde je napísané presne o revitalizácii celého nášho národného hospodárstva, o revitalizácii alebo obrode nášho národa, aktivite, tvorivosti. Nie v tej letargii, ktorú zažívame dnes, že vy, čo ste tu na samozrejme, sme pomaly všetko šedivé hlavy. A mladí ľudia ako keby nemali záujem o svoju budúcnosť. To je vylúčené. Táto koncepcia teda je pripravená. A je to výzva aj pre mladú slovenskú generáciu, najmä inteligenciu, aby tak, ako my pred 20 rokmi prevzala na seba zodpovednosť a začala konať, aké treba, tak aj organizovať verejné masové prejavy našich názorov a našej spoločnej. Naša stredná a staršia generácia poskytne pre tento občiansky tlak svoje skúsenosti, odborné rady aj koncepcie, ako aj osobnosti, ktoré môžu plniť úlohu autorít v tomto naliehavom a nevyhnutnom celonárodnom obrodnom a očistnom procese, ktorý je základnou podmienkou nášho ďalšieho vývoja a rastu vyššej kvalite nášho osobného a národoštátneho života. Tak nám to odporúča odkaz skúsenosti našich dejín, tak nás tomu vyzýva súčasný stav slovenskej spoločnosti a jej štátu, a my túto výzvu nemáme právo odmietnúť.